A tenký mod farmu mal, ia ia ou. Yuyanga si na to vzal, ia ia ou. Dala telaba, a.k.a. Mr. King Kimot, a.k.a. No, dobre. No, dobrý deň pri videu, všetkých vítam. A halo, halo, aj teba vítam, budeš sa diviť, ale aj teba zdravím. No. Yuyang po novom s Reloaderom. Čakal som, kedy sa objaví nejaké takéto fajné videjko na Yuyu. Jedno z mojich najobľúbenejších DDčiek v hre vôbec, kedy to teda došlo, už som to spomínal na streame miliónkrát. Tak túto spomeniem ešte milión prvýkrát pre istotu. No. Celkom slušný matchmaking to inak bol, akože 8 až 10, je tam lietadlovka, ale 8. DDčka sú hnusobí, Zetko by mohlo byť cez to hydro problém, Grožik s tým healom a delami tiež by narobil bordel, no a jediný radar je Salem, takže to není až taký prúser, pretože Salem samozrejme má krátky radar. Dramatická pauza musela byť. My sme sa rozhodli stredom mapy, akože nebudeme vôbec absolútne akože trochariť. Proč by sme to nedelali? Tým odvie, že zájde za skalu, že Salom ho nestíne trafí, takže to je ako... Prečo by si nevystrelil, než potom ešte jeden ohníček? No pozri sa tam. Pekné, pekné. Yuyang, jediná nevýhoda Yuyanga je fakt v tom, že... byť to hrať na radar, keď sa to hrávalo na radar, tak to malo lepší reload vtedy. A ešte neboli hrať tie gamboty, ktoré majú všetky heal, takže dneska to hrať na radar v podstate a tváriť sa, že ustrelíte Smalanda a podobne, ako nie je to úplne najľahšia cesta na svete. Hodil by sa tomu minimálne teda heal alebo väčšie HPčka, alebo možno rýchlejší reload, aby ste mali konkurenciu. Čo sa týka iných DDčiek, no hold, máte smolu, máte hlbinné torpeda, to znamená v tomto prípade dokážete torpedami zasiahnuť len krížniky, bitevky a lietadlovky, absolútne DDčka to v podstate podpláva. Takže smolík, veľký, veľký, veľký. Tam s tým neurobíte nič. DDčka fakt môžete hantiť len delami. Ačka to takisto nemá nejaké super extra silné, ale akože nejakého stíhača to dole dá. Povedzme, také, že keď vás to bude dlho otrvať, lietadlovka, tak niečo aj popada. Ale že by to bolo také, že zapnete vysavačku z neba typu Groningen, Friesland a Baland a podobne, tak to ani omylom. Inak obratnosť dobrá, všetko ostatné dobré, došlo, viem, že Yuyang bol nerfovaný začiatkom, a teraz neviem, ktorý rok to bol. Zrovna Zetko s Hydrom, tak to sme si došli pekne. No, celkom prúser by to normálne bol, keby to Zetko ešte k tomu bolo v smouku, ale keďže Zetko vyšlo von z toho smouku, a my tu máme Neapol za nami, tak možno Neapol trošku pomôže. Do toho tu Yugumoto už není úplne že najpríjemnejšie. My pôjdeme do smoku, Neapole v smoku, my sme stále na Hydre od Z52, takže ešte nás bolo vidno. Vidíš toto Yugumokokos, to je proste neuveriteľné. Ako 2300 damage tými delami, tí Japonci fakt akože majú to silné. Takže vidíš, že v podstate ty musíš sa spoľahnúť fakt len na to, že buď toho človeka umanevruješ pri strelaní s ním DDčkom, alebo ti s tým niekto pomôže, ale byť tam bohorovne sa postaviť versus tej DDčka proste toho hold nepôjde, pretože v tomto prípade sa nemôže spoľahnúť ani na tie torpeda vzhľadom na to, že sú fakt hlbinné, tam to bohužiaľ akože nefunguje. Zetko sa nám tam niekde divne otočilo, bičilo a neviem čo tam spravilo. Neapolka mu tam dáva akože, dá si zabrať. My sa o to snažíme strelať ponad kopec. Burko a fronta. Celé zle. No vidíš, že sú enemáci nadspatí a že pred nimi sú DDčka, takže najprv treba vybuchať tú prednú lineu. A potom ten zbytek. No, tuto v podstate pekne. Pekne na to Zetko. Tam to išlo fajn. Torpeda zasa posielame v podstate do jazdy. Aspoň tým bitevkám, bol tam cítené námagy, tak mohli by niečo pochytať. Neapolka zomrela na Yugumo torpeda. Japonské silné, tak bohužiaľ. Stále tam máme Salama, vedľa neho je Projsen. Stále je tam Yugumo, ktorý nás prespotí.
a my ho nevytorpíme. To je práve tá nevýhoda, že ty sa môžeš v podstate v tom DDčku inom, ako, ako panazijskom a možno Asashi ako japonskom, v podstate fakt spoľahnuť na to, že existuje tam pravdepodobnosť, že jednomacké DDčko, ktoré vleze do smoku, skape nakoniec na tvoje torpeda. A v tomto ale prípade bohužiaľ ani omylom, pretože to je torpeda, ho len podplávajú a ešte ich fajne na svieti pre ostatných. Takže ako je to taký celkom prúser, vidíš to citná. Točí to aj kvôli Kage, ešte aj kvôli torpedo, aj tak jedno dúfam chytí, tak je tam. Aspoň niečo málo. Takže je to. Není s tým ako keby extrémne ľahké hranie. Bývalo to ľahšie, fakt to bývalo ľahšie. A bolo to doslova až také bezproblémové, že vedel si v pohode napúšťať torpeda cez túru, sadnúť si do smolčiku. Po farmici tie lode vďaka tomu, že floodingy mali veľký damage, do toho si nastakoval nejaký ohník, takže malo to nejaký ten zmysel. Bohužiaľ pri tejto burkovej fronte vidíš, aký brutálne černý obraz není vidno, pretože sa nachádzame samozrejme akože ide burka, a teraz keď prejdeme na tú svetlejšiu stranu alebo respektíve z toho pohľadu, kde na nás bude svietiť to slnečko, ktoré za mrakom, tak už to bude vyzerať lepšie. Ja schválne hrám tú hru s týmto ako keby nastavením svetelným, pretože mne sa páči, keď svieti slnko, tak svieti slnko, tá grafika je samozrejme vtedy doslova že čarokrásna, aj tie farby na tých ľuďach sú super. A zasa vo chvíli, keď má na tom mori byť proste tma, alebo je to nočná mapa, jak sa hrá ten Trident, napríklad kde hráte v noci, kde je vlastne ako keby vidno ten mesiac, alebo keď je takáto burková fronta, tak má to proste takto vyzerať. Takže ono je to možno tmavé na pozeranie, ale je to akože fakt lepší pre mňa zážitok z toho hrania. My sme na radare tentokrát z toho Salama, ten sa dostal moc dopredu. Pozrite sa na to, jak vyzerá ten tým. Dívajte sa na tú srandu. Proste Kimotov tým je normálne, polovica týmu je mŕtva. Na Kepi je to 1-1. To je v podstate jediná vec, ktorá drží Kimotov tým aktuálne pri živote. To, že je to na Kepi 1-1. Je to až neskutočné volačo. Ten Salebna samozrejme naháňa. Shima sa otočila niekde ešte odzadu, máme Grožika. Boh vie kde. My sa tu snažíme prehádzovať v podstate ako kopeček na toho Salama. Zasa. Yu Yang nemá heal, takže Yu Yang ani nemá kapitána, ktorý by mal heal. Zasa taká tá jedna z tých vecí, že keby si chcel úplne, že veľmi tú loď používať ako gunboat, tak musíš si dať velikánsky pozor, pretože každé HPčko, ktoré strátiš, bohužiaľ nemáš čím nahradiť. Tu sme použili reloader na Preussna. Jedna sádka už mu tam letí. Už mu letie aj druhá. A ako si môžete všimnúť, reloadery vypotrebované zo štartu. Ten pomer lodí je v podstate stále rovnaký, 10 na 6. Není to úplne najpríjemnejšie pre zrovna Kimoto tým, ktorý síce áno obsadil C-čko, ale odzadu si nechal nabehnúť do chrbta Georgiu. Enemácky tým je ešte k tomu teraz v tej búrke, to znamená, že majú nižší spot. Aj keď akože väčší rozptyl, ale je tam nižší spot. Stále tam má toho Salama, ktorého tu nikto netrafil. Prvý som chytil dve torpeda, čože fajn. Vidíš, že teraz ideme teda robiť tu presne tú kombináciu, že najprv zafladoval, opravil sa, tak poďme ho zapaliť. Dobre. Pardon. Gekačko pekne. Gekačko práve odpalilo kompletne Salama. Jeho klanový Soyuz odpalil Amagi, alebo doklepol tam Amagi, takže to je fajn. Tu vidíš teraz tie torpeda, kámo, jak idú zľava sprava. To, čo ide v podstate z toho bečkového kepu, tak to je Shima, to čo ide z vrchu, to je Grožovoj. Sherbrooke, ešte stihol tú Shimu, kým od už tam strieľal, dobre. Takže Shima je vybavená, medzi tým ale Yugumo zase niečo vytorpilo. Takže celé zlé, idú nám torpeda teraz z ľavej strany ešte z toho Grožika. Tie chvala Bohu nedošli. Proč sa nechce chytiť, tých ostaje ako... Toto je iná hra. Bojuje sa tu o každý meter normálne. Neviem, na čo zomrelo tých prvých 6 ľudí, akože na krivé nohy alebo
na zlé počasie poznám po postavení Merkúra a Venúša a neviem čoho, ale zjavne proste na niečo chcipli a tie jenemáci to proste využili. No a no konečne, tak samozrejme štatisticky muselo dať o Hembry poslednom hite, lebo aby sa akože štatisticky nepovedalo, ne? Že teda akože vôbec mu nezapalovali. Takže štatistika aspoň dodržaná s ohníkmi aj percentom predpokladám. Alebo aspoň mierne upravená. My máme stále hore Grožika, ktorý je nespotnutý, ten sedí stále v smoku. Dole, alebo pred nami, je v podstate stále Jugumo. Vedľa neho sovietská Rosia. Do toho ešte Martel, ktorý naháňa Šulca. A Grožik spotnutý. Sherbrooke strieľa. Na Sherbrooka strieľa sovietská Rosia. No tak to je akože veľce príjemné. My sa ideme teda pokúšať o bečkový cap tentokrát, to ešte samozrejme enemáci majú vzadu Georgiu. Enemácké Jugumo, pozri sa, kde sa spotlo, normálne obletelo tú mapu. Kokos okolo v podstate, aby išlo vyhantiť lietadlovku domácu. Takže Sherbrooke stihol zabiť Grožika, ale má vedľa seba Jugumo. Jugumo má vedľa seba ešte aj Kagu, tým pánom Kagu svieti pre tú Georgiu, ktorú sa snaží tu dropovať proste lietadlovka. No, George sa netrafila, my čo s tými torpedami na sovietskú Rosiu? Inak v preklade je to Soyuz, samozrejme, je to len Azur Lane, edícia, preto je to AL sovietská Rosia. Normálne je to fakt akože sovietský Soyuz. A deviatková klasická stromová loď, len akože, keď ju chcete mať akože v prémiovej verzii, tú istú s tými istými parametrami, tak si môžete dať Azur Lane. Martel zomrel na torpeda zo Šulca, Šulcevi ostalo 800 HPček, Jugumo ale upálilo Sherbrooka, ten možno medzi tým aj chytí nejaký torpedo, to nevieme, ale každopádne Sherbrooke dole, vzadu ostáva Jugumo a Kaga s Georgiou na prdeli. My tu máme mali sme tu Šulca, tak nič, to je sorry no. Tak Šulc už nie je, to zahralo na Matony proste. NMAci sú 4, Kimod je sám s Kagou. Neuveriteľné. Čo tí ľudia robia? OK. Tak v tom prípade 1v4. A ostáva nám Citen, sovietská Rosia, Jugumo a Georgia. Neviem koľko HPčiek má fyzicky Jugumo, ale vybavené hotové. Jako... Toto ten domáci tým teda zahral úplne na pána. Musím povedať, že ako snažili sa veľmi to posrať. Myslím, že jej to celkom vyšlo. Popravde. To sú tie momenty, keď máš strašnú chuť tú hru proste vypnúť. Normálne vypnúť, a? Aj. A, tak. Toto bolo hodne, hodne tesné. A stíhame torpedo? Nestihli sme ani jedno, že? Ne. Takže bohužiaľ. Torpedko sa nestihlo. Citen ide zprava. Sovietská Rosia zľava. My ako nemajú toľko HPček, teoretická šanca, že to vytorpíme, tu samozrejme existuje. Existuje tu šanca, že aj tá Georgia nemá veľa HPček, potom čo na ňu nalietávala lietadlovka. A že Jugumo je v podstate niekde dobuchané. A ako sa hovorí, nádej zomiera posledná. Ja si totiž to celý čas tak hovorím niekde na pozadí, že v tej hlave mi to šrotuje, že keď sa pozriem na Kimoto pohyb po tej mape, tak v podstate on celý čas bol okolo bečkového kepa, maximálne sa otočil presne okolo tohto ostrova, ako ide teraz. A v podstate on sa ani nikam extra nehybal. Sovietská Rosia má 64 000 HPček, čo není úplne najmenej zrovna. Ten Citen, akože ich mal menej tých HPček, to je pravda. Tam ešte torpeda idú, tak možno nejaké spapa. Hodne by to uľahčilo situáciu v tejto chvíli. Keby Citen akože sa rozhodol obetovať pre vyššie ciele.
Bolo by to super. Pokiaľ nemá aktívne hydro, tak tie torpeda by mu tam mohli spraviť bukake. Tu posielame torpeda na Rosiu. Na Citena sme to síce poslali, ale netrafili. Na Rosiu ide aktívna sádka. Máme dva kepy. Stále není vidno Jugmo. Ani Georgiu. Budú torpida. To vyzeralo dobre, že? Mám aspoň nejaké, poď. No, jedno. Jedno je v tejto situácii málo a svietime na Jugmo, dobre. To je dobre v tejto chvíli, pretože my potrebujeme v podstate tie lody vyfajtiť, pokiaľ chceme niečo robiť. Jugmo samozrejme má menej HPček a... Výborne, Jugmo vyšlo dobre. Aktívny smog nás zachráni pred tým Seusom, pokiaľ to dobre nenameral. Podľa výstrelu Georgia bere C-čko, OK. My tu dekepujeme Rosiu. Náš tým má aktuálne mierny bodový sklz vďaka tomu, že držal celý čas dva kepy. Ale ako si všimnete, torpeda medzera medzi tými torpedami bola taká, že Seus proste úplne v pohode. Jakože bez najmenších nejakého že známok odporu sa tomu vyhol. Podľa toho, ako leteli tie granáty, tak Georgia je na C-čku. My ideme do Ačka. Tam je Citen spolu so Sojuzom. Tak to je hodne nepríjemné a hodne to vysvetľuje, že prečo ten Citen dole nechytil to torpedo. Vidíš to? Ďalšia torpeda. Koľko torped potrebuješ poslať na jedného Seusa, aby Seus zomrel? To je práve to. Pokiaľ si nútený, bohužiaľ, torpidlo na čumák, čo v tomto prípade nútený je, pretože on potrebuje kepovať to Ačko, a Seus proste bol v tom Bčku. A keďže on nemôže v tejto situácii proste odísť niekam na bok, a torpiť ho ideálne z boku, tak bohužiaľ vidíš tie torpeda, že proste koľka tá sádka už tam letí a tomu Seusovi doslova stačí len mierne manevrovať, nemusí vymýšľať ani žiadne úplne nejaké extrémne ekvilibistické proste kúsky. Keď chytil, tak vždy chytil jedno, teraz takisto, to je tiež taký uhol, že pokiaľ chytí, tak zasa chytí jedno, pokiaľ vôbec, to je presne to jedno. Tým ďalším okolo sa v podstate bez problémov vyhne. Máme minútu do konca. Je to proste ako celé zle, doslova. Vidíš, Citen sa tomu vyhol takisto. Bez väčších prúserov. A... Tieko, tu fakt vystáva otázka, že... Georgia odplávala niekam úplne dopreč. Bodový rozdiel je niečo mierne nad 100 bodov. Keď si pozriete fyzicky tabuľku, tak dole vám vždy v tabuľke vypisuje, aký veľký bodový rozdiel je, že keď zabiješ loď a keď tvoja loď zomrie. To znamená, vieš, aký v podstate prepočet to urobí s tými bodmi. Že mŕtva loď samozrejme akože spôsobí fakt 100 bodov. V prípade bitevky, samozrejme v prípade ideálne, pokiaľ takto donúti človeka vystreliť, tak je to super. On už nemal na výber v tejto chvíli, čo iné má robiť. Musí v podstate tú loď ustrelať. Citen dostal práve, Rosia detonovala, kámo, na torpeda, dostala 3 torpeda a detonačku. Vidíš bodový stav hore a 22 sekúnd do konca. Kámo, no musíš ustrieľať to a Citna zabil 17 sekúnd pred koncom. Si ho normálne odpaliť Citna a detonovať proste Rosiu. A divaj sa na to, jak vyzerá skore, chlapci a dievčatá. Tak to je niečo. Tak to je niečo. Normálne sa tam vyťaznú za neho, pretože pokiaľ ste si správne všimli a dobre všimli a dobre rátali a všetky tie ostatné veci k tomu, tak ste pochopili, že toto video je presne o tejto medaile. Ujo Kimodo dostal osamelého bojovníka, to je táto medaila.
Je to tá najvzácnejšia medaila v celej hre, takže ako to je obrovský klobúk dole, keď ju niekto dostane. Nedáva sa tak často, pretože ostať 1v4 alebo 1v4 je v podstate minimum. Musíte vy ostať posledný z vášho týmu a superov, ale neviem ako musí byť v tej chvíli, keď vy ste poslední, aspoň 4 a. To znamená, že môže vaša loď skapať, môže ešte poslať torpeda na obidve strany, takže kľudne môže ďalších dvoch posmrtne vytorpiť, ale v jednom momente musíte proste ostať, že ste sám z toho týmu živí a minimálne 4 enemáci. Preto je to problém, že sám proti minimálne 4 dokážete tú hru otočiť. Teraz to bola obrovská, obrovská halus, kámo. Jako s tou Rosio, že detonovala, to bola vec. Tak to bola vec, že samozrejme na opačnej strane mapy táto kepla nemala čo. Ale ten sovietský Seus, respektíve Rosia z druhej strany, ktorá detonovala. Ja teda, pokiaľ, nechce sa mi to pretáčať na novo, ale ja mám taký dojem, že ostalo nejakých 43 tisíc HPčiek, pokiaľ sa nemýlim, niečo okolo 40-ky. Alebo koľko tam mala, plus do toho dostala 3 torpeda, to znamená, že tá, a to mala vlastne, predtým mala opravený flooding, takže ona by bola, možno teoreticky aj dofladovala aj bez tej detonačky. Nad tým práve uvažujem, že tá detonačka to síce urýchlila ohodne, ale mám taký dojem, že neviem, či by tá Rosia nebola v podstate zomrela aj bez tej detonácie. Mám taký dojem, že áno, asi to pustím, keď to urobím celé na novo, pustím to mierne spomalenie, aby som sa pozrel, koľko mala reálne HPček po tom torpede, ktoré chytila na čom, ak tam bol určite flooding, to si pamätám. Takže každopádne, šťastie pre pripraveným, čo ti poviem, kámo, ako na dodečko 184 kg je super, ale akože je to super nadpriemer, ale aj kámo, osamelý bojovník a chvála Bohu, že to ostala tá kombinácia, že Jugumo, ktoré nemalo veľa HPček a dve bitevky, takže super. Neviem, prečo mu Citem na konci písal, že bolo to šťastné, ale blbé, ale alebo respektíve sprostel, lebo Dambie v podstate, že si akože hlúpi. Takže neviem, čo na tom bolo hlúpe, pretože to robí úplne geniálne. Skôr ten si ten úplne debilne vystrelil, keď to krásne nalakal tým smokom, že vystrelil na neho a vedel. To je práve chyba, ktorú robí veľká väčšina bitéviek. Pokiaľ po vás strelá dedečko a rovno sa zakrýva do smoku, nestrelajte po ňom, pretože on to robí presne preto, že v smoku vy už ho neuvidíte. Po pár sekundách a on vás vďaka vášmu delayu uvidí minimálne ďalších 20, kedy vás môže farmiť zadarmo, bez spotu, z toho smoku, takže nerobte mu to radosť a nestrelajte po ňom, keď vás to takto provokuje, pokiaľ už na ňom fičí smoke. Dostaňte sa bližšie k smoku a potom ho tam šupnite. Ten si ten bohužiaľ vystrelil, takže si zaslúžil zomrieť. No každopádne, moc ďakujem za toto video, osamelý bojovník je samozrejme niečo, čo veľmi rád uverejním za každým, keď to uvidím. Diky. GG pane, klobouček, zase zase som malého bojovníka, takže snad sa vám ľudia páčilo, toto bolo fakt veľmi pekné, takže díky moc aj vám za pozeranie, zase sa vidíme na streame, včera ten stream bol úžasný, takže dneska budeme v nejakom podobnom duchu pokračovať, tak sa vás budem tešiť na večer a Kimote ešte raz díky moc za posledný replay, papi kipa.